To bude prvá takáto vážnejšia edícia, naozaj minulý rok to bol iba taký ľahký debilík, no a tento rok budeme hrať 28 s Karolínou a ako ona povedala, hovorím, poznáme sa od strašne dlho a naozaj sa na to veľmi teším, lebo sme naozaj kamarátky a je to, bude to asi myslím, že pekný zážitok.